Ahojte kamaráti, dnes sme v Nagoji a idem splniť ďalšiu výzvu od Veroniky. Vnútri budem pozerať najstarší šport v Japonsku a tento šport je úzko spätý so šintoistickými rituálmi. Je to bento krabička, sumo, môže byť. Ale predtým sa poďme vrátiť na Slovensko. Myslíš si, že vyhrá Veronika? Jasné. Ideš teraz žiť? Veronika je moja kamarátka od roku 2023. Áno. Grape. A vďaka nej môžeme byť dneska tu. Áno. Ďakujem, pekná výhra. Není za čo, ja som rada, že ste prišli. Aj my som radi, že sme tu mohli byť. Mám dve výzvy. Musíš ísť na sumo súboj sa pozrieť nejaký. Okay. A musíš ísť na kuchárske lekcie nejaké z japonskej kuchyne. Čiže dve tieto aktivity som vymyslela, jedna je funky, jedna je taká naučná. To je jaký popičík. Môže byť? Pekne, ďakujem. Ale to sumo je ťažké sa na to dostať, takže si to musíš niekde vychytať. Že to nie je úplne easy a nesmie sa tam natáčať. Ale... A keďže je sumo v Japonsku veľmi populárne, tak lístky boli vypredané do pár hodín a mne už ostal len VIP lístok, takže som si kúpil ten, ale mal by som tam mať nejaké drinky zadarmo a nejaké jedlo. Čo padne vhod, nejaký ten cukor, lebo zase som sa veľa nevyspal a malo by to byť na druhom poschodí, takže sa extrémne teším. Už som tu, prišiel som trošku skorej, začína sa to pomaličky plniť. Zatiaľ tu skoro nikto nie je. Ale malo by to byť nafulované. Som zvedavý, že... aká bude atmosféra, keď to bude plné. Myslím si, že to bude príjemná atmosféra. No už sa aréna začína pomaly plniť. A ak by ste ináč nevedeli pravidlá, tak pravidlá v sumo sú veľmi jednoduché. Prehrajte v prípade, že sa dotknete zeme akoukoľvek inou časťou tela okrem chodidiel, alebo že vystúpite z kruhu. V sumo neexistujú váhové kategórie, takže môže bojovať 200-kilový muž proti 120-kilovému technickému týpkovi. A mimochodom, najťažší sumo zápasník mal 292 kg. Inak v cene lístka som mal takúto bento krabičku. Takáto bento krabička, sumo. Môže byť. Vôbec sa nesťažujem. Celkom pekný zážitok. Strašne dobré to bolo. Tu mám močiny, melóny, chobotnicu, zeleninu, kuracie mäso, neviem taká údenina, natto, rýža, to bolo mäso rezance, proste mega. Ale od vynikajúceho jedla poďme naspäť k sumo zápaseniu. Najvyššia možná hodnosť sa volá Yokozuna, ale môže sa stať, že v nej nikto nebude. Avšak Yokozuna nikdy nemôže byť degradovaný, ale ak nezvláda výkony, očakáva sa, že skončí sám. Sumo je staré vyše 1500 rokov, pôvodne bolo náboženským rituálom v šintoistických chrámoch a preto sa v ringu hádže sol, aby očistili priestor a vyhnali zlých duchov. Popravde, čím dlhšie to pozerám, tak tým viac ma to baví. Už som tu 8 hodín. Dvakrát som si pospal, ale zaujímavý šport. Čím ďalej, tak tým je to lepšie. Naozaj, zaujímavejšie a zaujímavejšie. A hala už je celá plná, takže to je tiež bomba. Super atmosféra to je.
No a tieto vysoké vlajky znamenajú sponzorstva, takže čím viac vlajok, tým viac sponzorstiev zápasníci dostali a tým zaujímavejšie by to mohlo byť. A títo dvaja blázni majú už asi že 40 sponzorstiev, takže toto bude obrovský meč, si myslím, aj taká atmosféra je. Toto bude asi jedna z tých najväčších divízií, som zvedavý. A mimochodom, zapasil tam aj nejaký Jožo. Sumo zápas máme za sebou, ja prispievam za ďalšiu výzvu. Díky Veronika zase. A možno zajtra pôjdem do Kyota, možno nie. Idem tak na voľno, že čo príde, to bude. Ale sumo sa mi páčilo. Bol to super zážitok, akurát, že som prišiel trošku skore, ako som mal. Bol som tam od 9. do 6. večer. Mohol som prísť o 1. 2. Ale aj tak som si to užil. Dalo sa tam pospinkať, takže pohoda. Čaute, čaute. Zase som inak v kapsulovom hoteli a ten vám musím ukázať, lebo naberá iný rozmer. Platil som nejakých 16 € za noc a som blízko stanice, takže celkom pohoda. Idem si kúpiť niečo do 7-Eleven, niečo na papanie, ako vždy klasika, najlacnejšie jedlo. A čo sa hovorí o Nagoje, v tom meste, kde momentálne som, je, že ak sem niekto prišiel, tak iba omylom. Ale vyzerá to byť pekné mesto, majú tu aj pekný hrad, ale ten už bol zatvorený, takže tam som nestihol ísť. A dnes pravdepodobne porobím iba niečo na diplomovku, na hotelíku a zajtra neviem, naplánujem niečo večer, že čo budem robiť, lebo absolútne netuším. A teším sa zase na kuracinu zo 7-Eleven. Mne toto bude tak chýba na Slovensku, si takto fajnú večeru alebo raňajky, obed, iba tak v 7-Eleven kúpim. Nevadí. Slovensko má iné prednosti. Nejaké. Neviem aké, ale... Toto sú skrinky, kde si môžete odložiť veci. Nič extra, akože sú veľké, takže si tam zmestíte kopu veci. V tom kapsulovom hoteli predtým boli o dosť menšie, asi tak tretina z tohto. Sú tu sprchy, vyzerajú pekne, ale tam nepôjdem s kamerou a idem vám ukázať teda, ako to vyzerá hore. Jediná nevýhoda, čo som si zatiaľ všimol, sú tu dva výťahy, jeden je pre mužov, jeden je pre ženy a je strašne pomalý, lebo tu je 10 poschodí. Vždy čakám tak 2 minúty na výťah, ale pohoda. Teraz ide celkom rýchlo, no. Ale to je zatiaľ jediná nevýhoda. A musím šepkať, lebo tu na ľudia spia, ale... Teraz vám ukážem ešte jednu vec, poslednú, kde sa idem najesť a tu vyzerá tiež po piči. Som vonku. Toto je vnútro, je tam gaučík, je tam stôl na pracovanie, ale toto je výhľad. Tu sú také obrovské mrakodrapy. Za 16 € môže byť. Takto vysoko som už dlho nebol, normálne je trošku stislo riťku. Idem sa najesť, osprchovať, porobiť si niečo do školy, lebo ešte mám nejaké resty a musím ešte naplánovať, že čo zajtra. A idem smerom na Osaku, musím tam byť za 4 dní, ale Nagoja pekné mesto. To neviem, koľko má obyvateľov, ale myslím si, že je dosť veľké, má aj metro, takže za mňa celkom fajn, ale teším sa na Osaku. Nagoju si asi nepozriem veľmi, ale Osaku si chcem určite, prípadne Kyoto. Uvidíme, že ako to pôjde a strašne ťažký batoh mám, kvôli tomu, že som si zobral aj notebook a ešte som si kúpil nový batoh, takže som si tam mohol dať viacej veci. Teraz to trošku ľutujem, ale budeme to musieť prežiť.
tešiť a musím splniť nejaké výzvy, lebo za chvíľku odchádzam domov a výziev je ešte dosť, ale ja verím, že to zvládneme. OK, idem papať a čaute. Treat it like my city show. 20 more minutes into I'm on.